podobné štyri v našom meste sú naozaj pestré. Tentokrát sa v Mestskom kultúrnom stredisku opäť raz išli milovníci tvrdšej muziky. Clarity, Galiba, Cold Blooded a Zoči v oči, to sú názvy kapiel, ktoré vo štvrtok 20. februára dostali do varu sálu Mestského kultúrneho strediska. Milovníci rockovej, punkovej a hardkorovej hudby si teda prišli na svoje vďaka spoločnosti Party Production, ktorá celý koncert organizovala. Prvé tri domáce kapely prišli počas ich vystúpení podporiť väčšinových skalní fanúšikovia, ktorí si jednotlivé vystúpenia vychutnávali a prežívali naplno. Atmosféru umocnili aj fantastické svetlá a vynikajúci zvuk. Hlavnou hviezdou večera bola nitrianska kapela Zoči v oči, ktorá nie je žiadnym nováčikom a na hudobnej scéne pôsobí už od roku 2004. Dobre ich poznajú aj ich banovskí fanúšikovia, keďže v našom meste hrali už niekoľkokrát, od rôznych klubových vystúpení až po Korokap 2011. To zrejme značí, že v našom meste sa táto kapelka cíti na pódiu výborne. Dneska to bolo trošku také chaotické, ale hralo sa nám výborne. Nám sa vždy hrá dobre. My si vždy spravíme dobrú náladu na pódiu a vždy nám je fajn. Vždy sa zabavíme. Ako vznikal netypický názov? Kto prišiel s touto myšlienkou ako prvý? Tak môj brat Tomáš raz prišiel s takým nápadom, že Zoči v oči je pekný názov, že by sme sa tak nechceli volať, že nikto tak sa nevolá. Tak nám sa to s chalami páčilo, tak odtedy sme Zoči v oči, to bol 2004 rok a vtedy sme ešte nevedeli ani hrať, ale odtedy sme Zoči v oči. Michal nám tiež prezradil, čo chystajú v blízkej budúcnosti pre svojich fanúšikov, teda kde ich môžu vidieť a počuť, ale aj to, čo si budú môcť vypočuť na ich novopripravovanom albume. Chodíme po celom Slovensku, po Čechách. Teraz tento rok by sme chceli spraviť akustický album, lebo máme také akustické skladby a ľuďom sa to veľmi páči, tak chceli sme spraviť aj niečo pre tých fanúšikov. A teraz sme na turné z Horky, že slíža s Polemikom a na jeseň turné akustické, takže máme stále čo robiť. Neraz si vychutnalo banovské publikum do sýtosti. Komu sa nepodarilo týchto veselých chalanov vidieť a počuť na vlastné oči a uši, môže ľutovať. No môže si počkať na ďalšie vystúpenie, pretože nitrianska kapela sa sem raz určite vráti.